Ahoj, volám sa Roman. V dnešnom videu vám predstavím Zigbee inteligentný detektor úniku vody, ktorý vám pomôže predísť škodám spôsobeným nečakaným únikom vody. Dozviete sa, ako ho nainštalovať a správne umiestniť, vysvetlím vám princíp fungovania a krok za krokom vám ukážem automatizované smart scény, ktoré používam na zlepšenie bezpečnosti domácnosti. Základné vlastnosti. Tento detektor úniku vody je veľmi spratný, pozostáva z komunikačného modulu a snímacieho kábla o dĺžke asi 80 cm. Napája sa pomocou dvoch bežných tužkových batérií, čo je veľkou výhodou oproti iným senzorom, pretože sú lacné a ľahko dostupné. Spolupracuje s protokolom Zigbee, čo zaisťuje spoľahlivé pripojenie a nízku spotrebu energie. Je v pohotovosti 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Funkcia detekcie. Princíp fungovania je jednoduchý. Voda je vodivá, takže ako náhle sa dostane medzi kontakty senzora, spojí ich a vyvolá poplach. To umožňuje rýchle upozornenie na potenciálny problém. Inštalácia. Toto riešenie, kde je komunikačný modul oddelený od snímacieho kábla, som si vybral pre jeho praktické využitie. Komunikačný modul môžete umiestniť mimo dosah vody v bezpečnej výške a snímací kábel pripevniť k podlahe alebo na potrubie blízko uzatváracieho ventilu. Príklady umiestnenia. Práčka v kúpeľni, kotol so zásobníkom na vodu, prístupový panel k rozvodom vody, umývačka riadu, pod kuchynským drezom alebo umývadlom v kúpeľni. Tip. Držiak modulu aj snímací kábel odporúčam prilepiť pomocou nano obojstrannej lepiacej pážky, ktorá je vodeodolná, drží pevne a po odstránení nezanecháva stopy lepidla. Spárovanie s aplikáciou Tuya alebo SmartLife. Parovanie je veľmi jednoduché. Na niekoľko sekúnd podržíme tlačidlo Reset, kým nezačne kontrolka blikať. Otvoríme aplikáciu Tuya alebo SmartLife, vyberieme možnosť pridať zariadenie a detektor by nám mala aplikácia automaticky vyhľadať. Pomenujeme si ho podľa seba a priradíme k miestnosti, napríklad alarm senzory. Skúsenosti. Po takmer dvojročnom používaní môžem tento produkt odporučiť. Za tento čas neevidujem žiadny výpadok senzorov. Prekvapila ma aj výdrž batérií. Používam obyčajné nabíjacie batérie a niektoré senzory od nainštalovania majú stále 100% kapacity batérie. Kupoval som ho na AliExpresse v cene okolo 8 €. Aby ste kúpili správny senzor, nezabudnite do vyhľadávača zadať Water Sensor Zigbee Tuya. Vytvorenie Smart Scén v aplikácii Tuya alebo SmartLife. Smart scéna číslo 1. Vodný senzor s prepojením na alarm. Keď vodný senzor detekuje únik vody, spustí sa alarm a príde notifikácia. Toto pasívne prepojenie s aplikáciou je veľmi jednoduché a len informatívne. Preto odporúčam dokúpiť Smart uzáver plynu a vody, o ktorom tiež pripravujem video. Smart scéna číslo 2. Vodný senzor s prepojením na alarm a smart ventil. Keď senzor zistí únik vody, automaticky uzavrie prívod vody a spustí sa alarm a príde notifikácia. Tip. Smart scénu číslo 2 môžete aktualizovať podľa vašich potrieb a do scény pridať smart zásuvky, ktoré vypnú rizikové spotrebiče, ako napríklad kotol, boiler, čerpadlo, práčku či umývačku riadu. V tomto miniseriáli vám postupne prinášam všetky produkty, ktoré sa mi pri budovaní smart domácnosti osvedčili. V úvodnom videu Smart domácnosť číslo 1 nájdete kompletné informácie, prečo som si vybral práve protokol Zigbee a aký hub používam na ovládanie celej smart domácnosti. Ak sa chcete dozvedieť viac o smart domácnosti, nezabudnite dať odber a like. Zároveň vás pozývam na SoundCloud, kde si môžete vypočuť moju elektronickú, ambientnú, prevažne inštrumentálnu hudbu, alebo na môj web, kde si môžete prelistovať moju umeleckú históriu tínedžerských čias až po súčasnosť.